pán Orwell je basketbalový tréner. Ako tréner pôsobí dlhodobo s rôznymi tímami a je presvedčený, že motiváciu a výsledky možno získať len tlakom na hráčov. Nielenže kričí na každého hráča, ktorý urobí niečo zlé, ale má aj vo zvyku sťažovať sa zvyšku tímu, aký sú niektorí hráči zlí. Počas týždenného tréningu sa zdá, že tréner si začína vyberať hráča, ktorý sa borí s najväčšími ťažkosťami, ukazuje pred ním svoje sklamanie zo všetkých jeho chýb a sťažuje sa na to celému tímu. Z toho dôvodu všetci ostatní členovia tímu cítia, že sa môžu správať rovnako ako tréner.